Kiss me, come to me slowly, come without warning, without trace. Máš jazvu, na stene. Tu si spôsobil ešte ako malý chlapec, hral sa s takou starou ručkou dázkou, schopila a povedala tak. Tak čo? Už mi veríš? Stále mi nejde do hlavy, ako si nemohol dostať ten môj list. Zastonal. Teraz si to dokázala, zastonal. Áno, ak teraz dostane aj základ, tak to bude len a len tvoja vina, vieš? No sa modli. Kľudne, spíka. Nie, nikto. Čo? Ty si ani nevedel, kde som. Nemám si adresu, kde bol tiež mám. Kupčaj so mnou a kde som, ako sa mám. Už idem, otec. Ja si jednoducho zaslúžim, nerozumieš? Za to všetko, čo mi urobil. Ty sám si povedal, že je starý a šedivý, povedal si to. Kiss me, come to me slowly.